Teraz sa vyberieme na južný zemplín. Trebišovský kaštieľ prešiel rozsiahlou rekonštrukciou, ale nedávno ho opäť otvorili. V minulosti bol sídlom významného uhorského štátnika Juliusa Andrášiho, ktorého volali aj krásny obesenec. Vďaka nemu získal Trebišov významné postavenie na mape Rakúsko-Uhorska a pri bránach kaštieľa privítal aj samotného cisára Františka Jozefa I. Dnes to tam znova ožíva. Dôležitú úlohu pri návrate do histórie Trebišovského kaštieľa zohráva toto kreslo. Patrilo totiž jednému z prvých majiteľov panstva Imrichovi Čákymu. Toto je jeden z najzaujímavejších a najkrajších zbierkových predmetov. Jedná sa o kreslo Čákyovcov, kde je vlastne znázornený aj rodový erb tohto šľachtického rodu. Impozantnú budovu v barokovo-klasicistickom štýle postavili v roku 1786 a zaujímavosťou je, že na stavebné práce dohliadala samotná grófka. Práve manželka Imricha Čákyho vyberala murárov, maliarov, tesárov, čo nebolo v tomto období až také obvyklé. Viac ako Čákyovci ho ale preslávili až ďalší majitelia, konkrétne gróf Julius Andráši. Bol jedným z najvýznamnejších predstaviteľov politickej scény v druhej polovici 19. storočia v celom Uhorsku. Jeho vstup do rakúsko-uhorskej politiky bol poznačený škandálnou účasťou v maďarskej revolúcii, ktorú napokon Rakúsko potlačilo. V tomto období ho ale začali volať krásnym obesencom. V období, keď bola maďarská revolúcia rakúskym dvorom potlačená, sa Julius Andráši nachádzal v Istanbule ako vyslanec exilovej vlády uhorskej. No a vlastne tomu aj zachránilo život, keďže po potlačení revolúcie boli viacerí predstavitelia tejto revolúcie popravení. No ale napriek tomu jeho poprava prebehla, tá slučka vlastne odvisla na prázdno. No a od tejto chvíle ho začali v zahraničí ľudia nazývať aj ako krásny obesenec. Po návrate z azylu v 60. rokoch 19. storočia sa stáva predsedom uhorského snemu a neskôr ministrom zahraničných vecí celej monarchie, teda hneď prvou osobou pri panovníkovi Františkovi Jozefovi. V severnom krídle na poschodí kaštieľa vlastne obrazovo dokumentujeme takéto najvýznamnejšie v podstate udalosti, ktoré sa v živote grófa Juliusa Andrášiho stali. Fotografie Juliusa Andrášiho tesne pred korunovaním uhorského kráľa Františka Jozefa I. a uhorskej kráľovnej Alžbety Bavorskej, ktorú mnohí familiárne poznajú v podstate pod menom Sisi. Kaštieľ ukrýva množstvo miestností a tajných zákutí. Je v ňom viac ako 200 dverí. Vďaka rekonštrukcii si vieme predstaviť jeho niekdajšiu krásu a opäť sa sem vracia história postupným budovaním zbierkového fondu. Rekonštrukciou kaštieľa sme razili také moto, že prezliekame kaštieľ do histórie. Takže v skutočnosti po mnohých rokoch sa do nášho kaštieľa vracajú aristokratické rody so zameraním práve na rodinu grófa Juliusa Andrášiho. Keďže Andrášiovci boli vyhlásení poľovníci, v bývalej jazdiarni vytvorili unikátnu expozíciu poľovníctva. Nepredstavujte si však klasické trofeje. Tu sa môžete zoznámiť s rôznymi zvieratami zo všetkých kontinentov. Pre ľudí sa snažíme byť, alebo chceme byť pre našich ľudí takým múzeom 3. tisícročia, kde prídu do múzea a nemusia si pozerať exponáty iba spoza skiel alebo spoza špagátov, ale u nás návštevníci majú možnosť posedieť si na rekvizitách nábytku, ochutnať výbornú Andrášiho kávu. Dokonca v expozícii Tokajského vinohradníctva a vinárstva majú jedinečnú možnosť pozrieť si túto expozíciu s pohárom výbornej tokajskej lipovinky v ruke. Okolo kaštieľa sa rozprestiera vraj jeden z najväčších historických parkov v strednej Európe a klenotom uprostred je neogotické mauzóleum. Tam sú uložené pozostatky Juliusa Andrášiho, jeho manželky aj syna. Napriek tomu, že poznal a navštívil množstvo krásnych miest po celom Európe a vlastne aj celom svete, tak on si prial byť pochovaný tu na, v Trebišove. Mauzóleum zdobia sochy Juraja Zalu a výtvarné dielo významného maďarského maliara Miháliho Munkáčiho. Pozeráte sa iba na repliku, pretože originál je uložený v Národnej galérii v Budapešti.